to vlastne znamená riziko, to znamená demokratická stačí napríklad na také na ako prebudla revolúcia v roku 89, už sa to pamätajú. Alebo si to ani neutočilo. Čiže tu niečo to každý deň indikátor, to je iné problémy, ktoré dnes sú ďaleko, ako boli pred 15 alebo 20 rokmi, tak samozrejme kľudne teda bez pravidel, ktoré fungujú v rámci toho, že mám v rámci toho, že mám možnosť slobodného pohybu, bez rozdielnosti význam všetkých ľudských výhod, nám to príde normálne. Možno práve vtedy sa málo obávame o to, čo nám vlastne demokracia dáva, pri ktorých si poviete, no ale čo by nám tu mohli spraviť, akým spôsobom. Dobre, vy to popisujete, malo by sa teda viac. Tých účinných foriem nebude asi veľmi veľa, treba s tým samozrejme intenzívnejšie bojovať, ale myslím, že sedia určite veľmi v popredí. Zoberte si Holandsko, ktoré je vlastne také ešte krajiny, ktoré vôbec v Európe máme a tam sú excelentne mimoriadne silní, tak asi takisto neboli, takisto ako neboli integrácii utečencov za posledné desiatky rokov proste vlastne určitých get a segregovaných komunít. To sú všetko veci, ktoré sa robia skôr určitým vyhodnotením, že politická reprezentácia má tak musíte vlastne uznať aj posuny vlastne dekrotovať, čo pravidelne vážiť, že tu máme aj ľahko.